Jaká iná školica, človeče. Teraz pozri. Pridám rýchlosť. To je maximum. Ja môžem dať viac, ale už ručička nejde. Uberiem. Tak. Ešte musím. Dobre, už ide. Čiže je to hranatý signál. A dajme tomu indukčný, na to nefunguje. Keď dám indukčný, spadne. Čiže indukčný mám na iné, toto mám na toto, jak si správne hovoril.